Bojíte sa odísť z domu, lebo v okolí sa vykráda? Bezpečnostné dvere Adlo vyriešia váš problém. Spoločnosť pôsobí na trhu už 27 rokov, má vlastnú výrobu, dostupný servis, 12 predajní a jednu z nich aj v Lučenci. Kriminalita stále rastie a preto je vhodné investovať do vstupných dverí či okien už dnes. Naša firma Adlo Bezpečnostné dvere ponúka široký sortiment bezpečnostných dverí od najnižšej bezpečnostnej triedy až po tú najvyššiu bezpečnostnú triedu. A zabezpečujeme aj kompletné služby, to znamená osadenie tých bezpečnostných dverí do zákazníkovho bytu napríklad, alebo rodinný dom dokážeme nejakým spôsobom zabezpečiť. Okrem krádeží je častým motivom výmeny dverí aj prerábanie bytu. Firma Adlo má v ponuke rôzne uzamykacie mechanizmy, dizajny, rôzne možnosti riešenia osadenia do zárubne. Výrobky majú protipožiarne a protihlukové vlastnosti. Žiadané sú aj tzv. Inteligentné dvere, ktoré komunikujú so svojím majiteľom prostredníctvom mobilného telefónu. Bezpečnostné dvere musia byť v každom prípade, aby nepustili nikoho dovnútra. Ale takým posledným trendom, a čo ľudí najviac zaujíma, sú inteligentné bezpečnostné dvere, ktoré v krátkosti pracujú tak, že keď ja odchádzam zo svojho bytu alebo domu a uzamknem tie moje bezpečnostné dvere, odchádzam preč, tak oni sa prepnú do režimu, kedy si sledujú priestor pred tými dverami, napríklad chodbu v bytovke. Pokiaľ sa mi tam pohybujú len susedia voľne, tak dvere sú v kľude, nič sa nedeje. Ale pokiaľ by sa pred mojimi dverami niekto pristavil a ostal tam stáť krátky čas alebo dívať sa na tie dvere inteligentného automaticky odfotia, ten daný človek o tom nevie. A okamžite tú fotku doručia na môj mobil. Čiže ja sa pozriem na môj mobilný telefón a hneď vidím, kto tam stojí. Pokiaľ je to niekto z rodiny, tak som v kľude, viem, že môže vojsť. Ale pokiaľ je to človek, ktorého nepoznám, alebo ktorý pôsobí nedôveryhodne, môžem dokonca spraviť takú vec, že si okamžite vytočím, zavolám svoje bezpečnostné dvere a cez mobilný telefón s ním začnem komunikovať a sa ho spýtam napríklad, ja neviem, dobrý deň, pomôžem vám nejako, hľadáte niekoho? Pričom ten človek, ktorý stojí pred tými dverami, on nevie, skadiaľ to ide, nevie, čo ho sníma, ja ho vidím, on mňa nevidí, on si môže napríklad myslieť, že som za dverami v tom byte. On nevie, že som v práci, alebo na dovolenke, alebo na víkende. A týmto spôsobom ho vlastne odradím od toho, aby vôbec sa pustil do mojich dverí. Tak to sú také najnovšie trendy, vraví sa im inteligentné bezpečnostné dvere. Predajne sú roztrúsené po celom Slovensku, takže každý si nájde tú svoju najbližšie ku svojmu bydlisku. Obyvatelia juhu Slovenska môžu navštíviť predajňu v Lučenci. Máme v Lučenci našu zmluvnú predajňu, ktorá pre nás zabezpečuje prvý kontakt zákazníkov s našimi bezpečnostnými dverami. A tá sa nachádza v Lučenci na Železničnej ulici. Takže Lučenčania, Filakovčania, Poltarčania, z Veľkého Krtiša, obyvateľa takisto z Rimavskej Soboty, ten svoj prvý kontakt nemusíte smerovať priamo do Zvolena, ale môžete nájsť našu zmluvnú predajňu v Lučenci, kde dostanete takisto zodpovedné informácie ohľadom bezpečnostných dverí a iného sortimentu. Dokážu vám tam vypracovať cenovú ponuku tak, aby ste mali dokonalú predstavu o tom, čo a za koľko budete mať zabezpečené. Neváhajte a investujte do bezpečnosti vášho bývania. Bezpečnostné dvere Adlo sú tá správna voľba.